Ahoj. Ahoj. No taký som rád, že konečne ideme spolu von. Aj ja som rada konečne, že ma rodičia pustili. Tak, len je tam teda malý háčik. Potrebujem, aby si sa s nimi zoznámil, to bola podmienka predtým, ak s tebou pôjdem von. Potom potrebujem fotku tvojej ešpezetky, vodičáku, občianskeho a ak by si mal aj výpis z registra trestov. Ale ja si neberiem hypotéku. Ale ideš so mnou von a to sú podmienky akože mojich rodičov, vieš, oni sú takí, ale to si zvykneš, to je v pohode. To vieš, tak ako bezpečie na prvom mieste. No a mali by sme to asi urýchliť, lebo teda pustili ma, čo som veľmi rada, ale len do 12. Do 12? Však to za 20 minút musíš byť doma?